Takže vítam vás na tomto videjku, sa naučíme side flip. Takže prvým krokom je prekonať strach z toho side flipu. Nie je to nič ťažké, len prekonať ten strach a ideme rovno na vec, ideme na tú prvú vec. Takže najprv si vyberieme, či to chceme vedieť z jednej nohy alebo rovno z dvoch. A v mojom prípade to je z dvoch lepší odraz a je to fakt cool. Takže dajme na to, že sa odrazíme smerom takto, trošku pokrčené nohy, odrazíme sa zo špičiek. Vyšvihneme nohami, s rukou švihneme, keby sme chytali loptu alebo jablko, to je jedno. Skočíme, popri tom si podviete koleno, zavalíte a proste máte to. A nebojte sa dopadnúť na bok, lebo prvýkrát to bude také, že dopadnete na bok a tá názorná ukážka. Takže takto by to malo vyzerať. To si nevšimajte. No, čiže od začiatku prvý krok, odraz. Zabaliť. Druhý krok, nahnúť sa a pozerať stále dopredu a točiť sa. Musíte to cítiť v tom boku, že sa otáčate a už len na nohy a máte to. To je instant.